Rozbehla sa nadstavová časť Nike ligy, máme za sebou kompletné prvé kolo a všetkých 6 zápasov si tradične zhrnieme v magazíne Gól. Vítajte pri sledovaní. Ružomberok nezastavil Slovan Bratislava, ktorý urobil ďalší krok bližšie k smerom k titulu. Igor Žovčák prekonal po týždni ďalší ligový rekord. A Trnava v šlágri tohto víkendu zdolala Dunajskú Stredu rozdielom triedy. Nielen o týchto témach sa budeme dnes baviť s Lacom Molnárom, našim expertom, ktorý v tomto futbalovom večeri pokračuje spolu s nami. Pekný večer, prajem. Tak máme za sebou kompletné prvé kolo. Pozrieme sa na výsledky, ktoré nám prinieslo najskôr v skupine o titul. Ako sme spomenuli už v headline, Slovan vyhral v Ružomberku a Trnava doma zdolala Dac. Ale dôležité je aj to, že Žilina zaznamenala prvú jarnú výhru proti Podbrezovej po výsledku 3-2. V skupine udržanie sa tam najdôležitejší zápas víkendu vyhrali Michalovce v Zlatých Moravciach. Dostaneme sa určite k nemu. Ale aj víťazstvo Banskej Bystrice v Skalici a opäť sa potvrdila trenčianska nemohúcnosť v zakončení, pretože v Košiciach AS gól nestrelil. Takže rýchlým sledom môžeme prejsť na prvý highlight tohto víkendu a presuneme sa na Záhorie, kde hrala Banská Bystrica. Mário Holý úplne ľahučko prešprintoval. Mesáha šanca pre Adama Gažiho. V štvrtej minúte prvý zákrok Matúša Hrušku. Godal. Problémy so spracovaním. Rimarenko, Polievka nestal v offside. Polievka tvrdo vypálil na prednú žrť. Zákrok Mateja Lukša. Morong. Krčík v dobrom nábehu do pokutového územia si ostrela. Prudká, mimoriadne dobrý pokus. 24. minúta. Rimarenko. Zahumenský šanca, Polievka, nakoniec Veselovský, 1-0 pre Banskú Bystricu. 39. minúta. A možnosť pre Roberta Polievku, najlepší kanonier ligy v čistej gólovej a palebnej pozícii. Bol tiesnený Oliverom Podhorínom. Zahumenský, možno cieľenie, možno tak trošku naslepo, iba dopredu loptu posielal, cítil tam, že tam bude niekto z dvojice, Rimarenko, Polievka. Teraz krásny futbalový moment a Martin Rimarenko zvyšuje na 2-0 pre Banskú Bystricu. Môžeme povedať, že sme dnes na Letňáku videli moment prvého kola nadstavby skupiny o udržanie sa. Ešte Timotej Zahomenský, Richtárek, pravačko bude môcť páliť. Vynikajúco to urobil zakončujúci hráč Banskej Bystrice, ale chválime aj Mateja Lukša. Dobrá práca ešte Adama Krčíka, veľký počet lôb, ktoré získal, krásne napriahol spoza pokutového územia a Skalica znižuje na 1-2. Považanec teraz v defenzíve operuje na veľkom priestore. Pozor na ďalší center do pokutového územia. Šanca Hruška vynikajúco na čiare. Lopta iba na os ihriska. Teraz pozor pre Davida Depetrisa. Šanca, vynikajúci Luš už v nadstavenom čase na dvakrát. Čistá palebná pozícia pre zakončujúceho Jakuba Považanca. A v tejto chvíli je koniec a Skalica v domácnom prostredí prehrala s Banskou Bystricou 1-2. Ako sa vám páčila tá reakcia hráčov na to sklamanie, že ste nehrali alebo nehráte tú hornú šesku? Tak my sme si v kabine povedali veci, za ktorými ideme a chlapci to dneska ukázali. Bolo to aj o dnešnom zápase, že to bolo o tej bojovnosti a chlapci si dneska to víťazstvo vybojovali. Nechceli sme to len nakopávať tými dlhými loptami, skúsili sme to kombinačne, čo nám vyšlo pri tom gole a sme za to radi. Sme mali, si myslím, že takú dobrú fázu, nejakých 15-20 minút v druhom polčase, kedy sme mohli dať ten gól na 2-2, ale bohužiaľ nestrieľame góly a to nás stojí body. Už aj neviem, aké je to vyhrávať a toto bol podľa mňa ten zápas, keď sme to už konečne mohli zlomiť. Nezlomili sme a sme naozaj rozčarovaní, nahnevaní, takže veľké sklamanie. Skalica prehrala s Banskou Bystricou vo veternom zápase 1-2 a len sa potvrdzuje, že pre Záhorákov sú vojaci veľmi nepríjemný súper od príchodu do Nike ligy, pretože do Vedna sa tieto dve mužstva stretli v najvyššej súťaži 5-krát a Skalica proti Dukle ešte nedokázala zvíťaziť. Je tam iba jedna bezgolová remíza 0-0, takže vojaci neobľúbený súper pre MFK Skalica. Ono to tak býva, že akúkoľvek máte formu, akékoľvek postavenie tabulkové a tak proste príde súper, ktorý ti dlhodobo ale proste nesadí, nesedí, ale že vôbec
že môžeš byť, hovorím, vo forme, alebo v kríze, alebo čokoľvek môžeš robiť, ten super ti proste nesedí. V Trnave by o tom vedeli rozprávať v súvislosti s Ružomberkom? Proste nedarí sa ti v tom zápase. Videli sme krásne futbolové momenty, zákroky brankárov, zaujímavé góly a proste no, nedávajú góly Skaličania a proste to tak je. Príde nasledujúci zápas, možno vyhrajú 3-0, ale prišla Bystrica a dlhodobo nič. Je to tak, no a Skalica nestrieľa góly a tento problém trápi aj Trenčín, ktorý tento víkend cestoval na východ, do Košíc. Opäť pravený Michal Faško, je prudký center do Peťky, Obune zakončuje Kukučka reflexívne na brankovej čiare. 15. minúte prvá väčšia šanca, ale výborné Kukučka, teraz Jean Medve a opäť Kukučka. Meď bude možno nebezpečne centrovať, ale nevyšlo mu to, inočentý neodkopol loptu a veľká šanca, ktorú mal Jude Sunday. Spálil prakticky z 12 metrov tutovku. Samuel Kozlovský, kvalitný center, Kupusovič a tesne vedľa. Ešte tam bol teč domáceho obrancu. No a teraz si už musel do svojho repertoára zákrokov siahnuť a Kristianu Figueredu. Ariško skúsil takouto brilantnou prihrávkou Kozlovský. Kupusovič nedáva gól. Tak toto bola ďalšia z veľkých šancí, ktorú sme mali možnosť dnes vidieť. Takže by teraz Faško. Fašková strela, Kukučka ju vyrazil pred seba, ale pripravený tam bol ako prvý stôj Savlivič. V tejto chvíli však už prichádzajú záverečné hvízdy hlavného arbitra Očenáša. Tak zaujímavý zápas, kvalitný, myslím, že OK, mali sme aj my šance. Obudne tom po štandardke, ale aj Trenčín, takže myslím, že tá remiza je OK. Doma musíme získavať body a sú ďalší dôležitý bod pre nás. Zlepšujeme sa každým zápasom, nemôžeme sa ale uspokojiť, lebo tie body potrebujeme. Vidno, že Michalovce opäť vyhrali, takže teraz si to s nimi rozdáme. Momentálne nás trápi tá koncovka, tá finálna fáza v posledných zápasoch a potrebujeme na tom zapracovať a potrebujeme sa tomu venovať v tréningovom procese a ja verím, že to zlomíme v najbližšom domácom zápase. Tak ono to není problém len dneška, trápime sa tým celú sezónu, vlastne to nastálo aj postup do hornej šesky a veľmi si prajeme všetci, či už je to za Kupa, za Emeku, za všetkých ofenzívnych hráčov, niekto prelomia a myslím si, že potom budeme veľmi kvalitní. Tak počuli sme tie vyjadrenia z tábora AS Trenčín, že je to problém podľa Petra Kleščíka posledných zápasov. My sa ale v grafike pozrieme na to, že to nie je problém posledných zápasov, ale druhej polovice sezóny, pretože v úvodných 11 kolách dal Trenčín 19 gólov, dvakrát iba vyšiel gólovo na prázdno. V posledných dvoch zápasoch do tej 11 zápasovej série, 12. až 23. kolo 12 gólov, 6 zápasov bez gólu a iba doplním, že z tých 12 gólov dal Trenčín 8 v dvoch zápasoch. Takže naozaj veľmi biedna bilancia, čo dokazovala aj tá Kupusovičová tutovka. Ono sa to nejakým spôsobom muselo zlomiť po tom 11. kole, tak ako tá grafika to ukázala. A v čom sa to zlomilo? Ako nevidíme tam do kuchyne, nevidíme proste to nastavenie, aké majú, ale počuli sme aj názory, že musia na tom popracovať na tréningu a tak ďalej, tak ďalej. To bolo také dosť divné vyjadrenie, čo robili doteraz. Ako na tom tréningu, keď vidím, že sa mi nedarí a neviem vyhrávať zápasy, tak samozrejme musím sa venovať koncovke. Musím zlepšiť koncovku a všetci vedia, kde majú najväčší problém a kde ich to stálo postup do prvej šesky, je to koncovka. A ja tiež to neviem dosť dobre pochopiť, že proste takto sa niečo zasekne.
zasekne, ale o chvíľu sa budeme venovať aj ďalšiemu mužstvu, kde sa tiež niečo zaseklo a tiež je to pre mňa nepochopiteľné, takže to sú veci, ako by som to nazval, medzi nebom a zemou. Aj vo futbale to sa to tak deje. Uh-huh. A môžete mať najlepší tréningový proces, môžete mať najlepšie, ja neviem, ukazovatele v tréningoch, môžete mať pohodu, akúkoľvek chcete, príde zápas a jednoznačne proste to tam nepadá, nepadá a nepadá. Ani z takých príležitostí, ako sme videli, čo mal Kupusovič, čo proste má to dať do brány a on to vykopne z brány. Je to tak, a to sme ešte nevideli šancu Hilaryho Gonga, pretože bol odmávaný, odpískaný offside, kde asi z 3 metrov prestrelil prázdnu bránu. Ale ty už si spravil avízo na ďalší zápas, tak sa na ňoho vrhneme, pretože to bol najzaujímavejší duel spodnej šestky medzi Zlatými Moravcami a Michalovcami. Richard Naď hľadal zábehu Andriu Baliča, ten sa napokon k lopte aj dostáva po chybe z Osenice o Andria Balič. Bočná sieť brány Žigu Freliha. Miarchot zabojoval úspešne a Igor Zovčovčák môže vymyslieť prihrávku. Napokon na Stana Danka a Patrik Lukáč bol prinútený k zákroku. Toto je podľa všetkého prvá strela na bránu Michaloviec. Stanislav Danko môže ísť dopredu, dopredu môže ísť aj Janis Niarchos. Ten má rýchlosť a k lopte sa dostane skôr ako Gono. Podpora prichádza Ginovi van Kesselovi, ale aj Vigorovi Žovčákovi, stále Janis Niarchos. Zakončený van Kessel a k 31. narodeninám si dáva gólový darček v 63. minúte. Michalovce vyhrávajú 1-0. Brenkus to skúša presne takýmto spôsobom na bližšiu žrť a Frelich udržal svoj tým vo vedení 1-0 a rovnako aj pri tomto zakončení Džinžolavu. Lukáš Šimko naozaj na pozícii, že wingbacka, ale pravého krídla. Enzo Arevalo sa dostal k prihrávke od Matúša Marcina a Enzo Arevalo môže definitívne pochovať nádeje Zlatých Moraviec. Napokon z toho bude len odkop od brány. Prichádza dlhý nákop na Matúša Marcina. Šimko len nad seba. A Šimko na dvakrát pretlačí loptu na Arevala. Ten je v 16. zakončené gólom. Lukáš Šimko strelcom druhého a podľa všetkého rozhodujúceho gólu v dnešnom zápase v 82. minúte. Traja proti štyrom, Janošik našiel Matúša Marcina, Marcin netrafí loptu v rozhodujúcej chvíli. Situácia v tabulce tu víme, to je veľmi špatná, 9 bodů máme ztrátu. Nicméně dneska si myslím, že jsme podali slušný výkon, určitě první půli. Já si myslím, že jeli na doraz, že prostě jsme ho hrozně chtěli, ale potýkáme se s stejnýma problémama, pořád nám vypadávali hráči. Nicméně musíme trochu víc potrénovat takovou tu zápasovou kondici a pevně věřím, že se to zlepší. Po tom prvním poločase jsem až moc spokojený nebyl, tak jsme si k tomu něco řekli pak v kabině a druhý poločase myslím, jsme ukázali, že fotbal hrát umíme a mě těší jedna věc a to byla vzadu nula. Tyhle ty tři body byly nesmírně důležitý pro nás a teď chceme udělat ten další step v zápase proti Košicím. Michalovce urobili naozaj veľmi dôležitý krok víťazstvom 2-0 v Zlatých Moravciach, pretože im odskočili v tabuľke už na 9 bodov. A zároveň sa teda dostávame k problematike Vionu a to je, že v tejto sezóne toto mužstvo získalo iba 4 body v aktuálnom ligovom ročníku za 4 remízy. Už sa vážne hovorí o tom, že by Vion v tejto sezóne mohol atakovať negatívny rekord súťaže, ktorý ešte v sezóne 98-99 vytvoril Bardejov so 7 bodmi, keď vyhral iba jeden zápas za sezónu. Tak to už sú naozaj veľké problémy pre Vion. Myslím si, že Michalovci spravili rozhodujúci krok. Som o tom presvedčený, pretože aj som počul vyjadrenie trénera domácich Uhrina mladšieho, že musíme popracovať na zápasovej kondícii. Neviem, trošku mi je to také divné, ale tento zápas jasne nám ukázal, že v čom je najväčší problém a to si musia kompetentní zhodnotiť, myslím, kompetentní v Zlatých Moravciach, pretože toto nie je náhoda. Tí Moravce posledné 3 roky sa zachraňujú. Raz ich zachránila administratívna vec, hej, dvakrát so šťastím a teraz prišla sezóna, kde
je to nepochopiteľné, aby som za 30 zápasov ani jeden nevyhral. A proste mal 4 body, tak jak si už naznačil, že sú nakročení k tomu, aby vytvorili aj ďalší rekord ligy a prekonali Bardejov, pretože tam tí kompetentní si musia povedať, že proste to takto nejde ďalej a tam prišlo k nejakému systémovému zlyhaniu, určite a nemyslím si, že víno na to majú hráči alebo tréneri. Najkompetentnejší si musia to všetko rozobrať úplne až do tých najmenších detailov a nájsť príčinu. Sice neviem, čím to pomôže, skôr nie, ale do budúcna, aby boli a celkové klub, management a majiteľ a všetci ostatní, aby boli nastavení inak. Pretože jednoznačne hodnotenie tohto je, že takto to ďalej ísť nemôže. Nemôže a preto Vion atakuje teda negatívny rekord našej súťaže. Kto ale vytvára rekordy, to je Igor Žovčák a po týždni opäť on autorom momentu kola. Som na to hrdý a takisto by som chcel poďakovať všetkým trénerom, všetkým spoluhráčom, lebo bez nich samozrejme by som to nedokázal. A hlavne rodine. Ten počet, chceš to nejako zaokrúhliť, lebo 462, to je také číslo, ty ako finančák. Tak uvidíme, hlavne keď bude držať zdravíčko, ale nejaké konkrétne číslo si momentálne nedávam. Čo sa týka gólov, chcel by som dať ako 41 ročný a uvidíme, koľko štartov. Čiže je otvorené aj to, že by si hral ešte ďalšiu sezónu? Nechcem nič predbiehať, ale nechajme sa prekvapiť. Futbalový nezmar, nestarnúci Igor Žovčák 462 štartov v najvyššej súťaži prekonal rekord ešte stále aktívneho Tomáša Ďubeka z Vionu, ktorý ale teda už nehráva v tejto sezóne veľmi. Takže obrovský klobučík dolu. Minulý týždeň najstarší skorujúci hráč v lige, prvý hráč, ktorý dal v lige gól po 40-ke, teraz teda už aj rekordérom v počte štartov. Jednoznačne, ako Igor, veľký rešpekt, absolútne, tie čísla sú famózne a ja mu len želám, aby mu to zdravie vydržalo, aby mu ten futbal chutil a aby rodina to ešte vydržala jeho. Tak ako povedal, že poďakovanie veľké patrí rodine, to zázemie je veľmi dôležité pre futbalistu, aby dosiahol takéto méty. Takže Igor, veľká poklona a držím palce. Držíme samozrejme Igorovi palce aj my. Spodnú šestku sme si kompletne prešli a pozrieme sa teda na to, ako vyzerá tabuľka po úvodnom nadstavbovom kole. Dukla odskočila Trenčínu na rozdiel 2 bodov, potom je tam už priepastný rozdiel, tretia Skalica v spodnej šestke. Ale čo teda bude zaujímavé sledovať, či Michalovce dokážu znížiť tú stratu na Košice a vyhnúť sa prípadne ešte aj baráži. Momentálne 5-bodový rozdiel, ale tieto dve mužstvá sa stretnú už počas najbližšieho víkendu v ligovom zápase. Michalovce privítajú Košice na domácom trávniku, takže to bude zrejme najsledovanejší duel opäť v spodnej šestke a vy ho budete môcť sledovať aj na Nova Sporte v priamom prenose. No a my sa pomaly, ale isto teda presunieme na vrchnú časť tabulky a ideme do skupiny o titul, kde začíname piatkovým zápasom, v ktorom Ružomberok doma privítal Slovan. Takže v tomto pre trénera veľmi vzácny, veľmi vzácny hráč. Barčeli zvrhal, ocitol sa aj na hrotovej pozícii. Nabíja Jurajovi Kuckovi jeho strelecký pokus na prednú žrť v 13. minúte. Evidujeme Juraj Kucka na hranici pokutového územia tak, aby mal ten nábeh čo najdlhší. Podarilo sa mu loptu predlžiť za seba a Džaba Kankava bol tým hráčom, ktorý sa snažil prepáliť všetko, čo mu stálo v ceste. Horia. Kašia, hostia majú zrejme poslednú príležitosť na to, aby zmenili skóre a strelili ten povestný gól do šatne. Či to bude po Paušekovej prihrávke? Uvidíme teraz. Slovanisti idú v nadstavenom čase do vedenia. Nino Marčeli a jeho 7. gól v aktuálnom súťažnom ročníku. Milana Boriana, aj preto futbalisti v oranžových dresoch sú nastavení pred Borianovou bránou a jeho výborný zákrok teraz bol proti tomu, aby sa v 50. minúte presadil Martin Boďa. Pokutové územie, čo predtým neboli
Celeckého pas znova na prednú žrť. Naskakoval tam Martin Boďa. Ešte Luterán to bude mať na lavačku. Zblokovaný pokus. Nebol to Martin Boďa, ale bol to Martin Chrien, ktorý spoza neho dokázal na tú hlavu vyskočiť. Prenikali do pokutového územia a vypracovali si aj šance smerom na Burianovú bránu. Lekmenov, strelecký pokus z prvého kroku. Výborne sa zorientoval na hranici pokutového územia. V 83. minúte preveril pozornosť Tomáša Frivalda. Inkasovali iba 16 gólov v aktuálnom súťažnom ročníku. No a či ten 17. príde, uvidíme o malú chvíľočku. 93. minúta. A toto mohol byť záver ako hrom. Slovanisti natiahli svoju sériu neporaziteľnosti na 18 a Ružomberok zdolali 1-0. Vynikajúci výkon by som to hodnotil taktický a bojovný, pretože v tej zostave, ktoré sme prišli, kde sme mali málo variant smerom hore, ale výborne aj Jardo Zmral, aj Kucka na strednom útočníku, takže mám radosť dneska, pretože kompliment hráčom, že v takejto zostave sme zvládli takýto ťažký zápas, ale som vedel, že dneska budeme hrať dobre, pretože sme všetci behali. Na hrote super, som to užil. Ja to mám rád, už som tam hral viackrát, takže nebolo to úplne nové pre mňa. Dobre, spokojný s víťazstvom. Berme to ze vší slušnosti, pokorou. Víme, proti komu sme hráli a aké mají individuality a kvalitní tým. Takže takhle bezprostredne po zápase to mrzí, že sme mohli z toho vytřískať víc. Mal som áno tie šance a trošku ma mrzí, že som jednu z nich nepremenil, ale čo sa dá robiť? Ideme ďalej a najbližší zápas musíme ukázať, že sme zaslúžení v tejto hornej šeske. Slovan teda neprehral v lige už 18 zápasov, pričom iba jeden jediný remizoval v tejto 18 zápasovej sérii. A bolo to práve s Ružomberkom 2-2 ešte na jeseň. A teraz dokázal zvíťaziť vďaka gólu Nina Marcelio. To je diamant, o ktorom sa hovorilo už pred sezónou, že to bude veľmi zaujímavý artikel pre Slovan Bratislava. Hráč, ktorého po dlhej dobe Slovan vytiahol z vlastného dorastu. A on sa Vladimírovi Vajsovi odvďačuje vynikajúcimi výkonmi. 7 gólov pri premiérovej sezóne medzi seniormi v Nike lige. 17 zápasoch a 718 minút, čiže ani tá minúta ešte nie je úplne ideálna, ale napriek tomu Nino Marcelli patrí medzi najlepších strelcov Slovana. Čo sa týka tej minútaže, tak si myslím, že je v poriadku. Vlado to veľmi dobre dávkuje, tú minútaž, pretože nechce ho zataviť. Nechce mu ten futbal znechutiť. Chce, aby mu ten futbal chutil. A evidentne mu chutí. Dôkazom toho sú aj tie čísla, aj tie štatistiky, ktoré si spomínal. V 18 rokoch klobúk dolu. Pri takej debate internej tak som sa dozvedel o ňom, že je nastavený dobre. Je dobre nastavený, má hlavu dobre nastavenú, veľmi rád trénuje a proste chce sa dokonalovať, zlepšovať. Dúfam, že sa mu vyhne kríza. Kríza takého typu, že by uletel. Vlado, si myslím, že dáva veľký pozor na to, aby sa to nestalo, ale dôležité je to súkromie, samozrejme. A myslím si, že keď prídu nejaké prvé náznaky, čo môžu prísť za pol roka, za rok, proste pri tomto tejto jeho stúpajúcej krivke a mladom veku, tak je potrebné, aby kompetentní okamžite zareagovali a proste nedovolili nejaké úlety a tak, aby ten diamant, ako si spomenul, aby bol pekný, krásne, čistý, vyleštený a pripravený na finančne veľmi dobré zhodnotenie smerom do zahraničia. Budeme samozrejme Ninovi Marcellimu držať palce v jeho ďalšej kariére, pretože má pred sebou skvelú budúcnosť. No a veľkú budúcnosť majú pred sebou aj hráči Žiliny. Omladina tento víkend privítala doma ďalšie veľmi mladé mužstvo z našej ligy Podbrezovú. Každé mužstvo, ktoré získa loptu, nebudeme vidieť nakopnuté lopty, ale budú chcieť hrať po zemi kombinačne. Tak ako teraz Gidi s Javorčekom. Javorček už je v 16-ke. Javorček. A dáva! Gól, ktorý samozrejme bude pripísaný ako vlastný, ale veľmi zaujímavá situácia. Už po 2 minútach a 10 sekundách sa Žilina ujíma vedenia. Taláková šikovná prihrávka Asinorovi. Marc Asinor, Mahmudu Bajo vyskúša to z diaľky a Pelko sa musel natiahnuť.
Teraz pozor na Jambora. Rodiaci sa break Žiliny na pravej strane. Beží voľný Samuel Ďatko, ktorý loptu aj dostal. Odcentroval na Faška. Ešte zaujímavé nožničky vytiahol Samuel Didi. A nech sa páči, 2-0. Nakoniec teda gol platil. Z prvého momentu by sme to my nepovedali, ale predsa len Erik Bill bol ešte pred Filipom Mielkem. A Erik Bill po defenzívnom zákroku zakladá útok a Jambor uteká defenzíve pod Brezovej. Timotej Jambor už je v 16. Jambor ešte posúval loptu Gidimu. 3-0 pre Žilinu. 43. minúta. To, čo robil Jambor, 50-metrový, 60-metrový šprint s loptou podotýka a táto finálna prihrávka. Pomedzi nohy Filipa Mielkeho. Toto sú krásne futbalové momenty. Rehak sa rozhliada po hracej ploche, nemal veľmi komu loptu prihrať, ale nakoniec vymyslel veľmi zaujímavú prihrávku na Kováčika, ktorý vybojoval pokutový kop, pretože rukou zahral pri tom defenzívnom zákroku James Jengue. Kováčik dáva gól. Kopol to veľmi dobre, nepríjemne po zemi. Pozor teraz, pretože do zakončenia sa dostal Sanusi a trafil to famózne. Podbrezová predsa len zamotáva deň dnešného zápasu, pretože v 76. minúte znižuje na rozdiel jediného gólu. Nič, treba sa poučiť z tých gólov, čo sme dostali, lebo boli to, si myslím, dosť vlastné góly a musíme byť viac dôraznejší ako celé mužstvo a zobrať si tie pozitívne veci a do ďalšieho zápasu s tým, že ho chceme vyhrať. Tak pripravil som sa hlavne mentálne na tento zápas, lebo ten klub mám v srdci, ale momentálne bojujem za žilinské farby a sa snažím podávať tie výkony v tom drese, ktorý mám na hrudi a myslím si, že sme podali skvelý tímový výkon. Co nám chybelo v prvním poločasu, tak to je tých 10% vítězů zodpovědnosti, klidu a samozřejmě sežrali jsme domácím tříbrejkový situace. Věděl jsem, že oni nepoleví, že prostě budou ho ještě víc riskovat a budou chtít ještě víc přesnější, budou nám chtít ukázat, jak dobrý fotbal umí hrát a oni umí hrát dobrý fotbal. Ale jsme rádi, že jsme to zvládli, že jsme vyhráli a podbrzovou podruhé podrazili za sebou, což je skvělý. Žilinčania s prvým jarným víťazstvom, súboj českých trénerov zvládol lepšie Jaroslav Hinek. Inak tento víkend sme mali až dva v našej líge počas sobotnejšieho programu. Ale tento zápas bol výnimočný najmä tým, že bol prvým Vojo zápasom týždňa. Teda duel, ktorý budeme síce vysielať iba na Vojo, ale za to aj so zápasovým štúdiom. A čo je asi najdôležitejšia informácia najmä pre kluby, tak je to tretí víkendový zápas, ktorý bude mať aj systém VAR. Ideme dopredu, aj čo sa týka týchto vecí. Ja som za to, aby všetky zápasy mali VAR, aby sme sa vyhli takým veciam, ako keď to bolo posledné kolo, tuším, základnej časti, kedy si mužstva sťažovali, že proste to nezvládame a tak ďalej a tak ďalej, ale postupnými krokmi sa to odstraňuje. Dôsledkom toho je aj tento zápas, čo si spomínal, mne sa to páči, aj tie rozhovory na ploche, áno, už sa to približuje tomu štýlu ala západ a všetky. Každý jeden zápas, ktorý navyše príde s takouto akciou alebo proste takto nastavený, ja len uvítam a som za. No a k tomuto špeciálu sa pridali aj zaujímavé výkony hráčov oboch tímov a preto sme sledovali Vojo zápas týždňa s 5 gólmi a s dobrými výkonmi na oboch stranách. No a po Vojo zápase týždňa sa pozrieme aj na televízny zápas týždňa, pretože v krajskom derby Trnava doma privítala dnes Dunajskú Stredu. To načasoval úplne najlepšie, ale opäť so šťastím sa dostáva k lopte a Dunajská Streda mala streleckú príležitosť vďaka Trusovi. Nebudú Juriča, Trusa bude pri lopte skôr, je tam aj Jürgen, zabia si Ramadan, Trusa sa uvoľňuje cez Juriča, Trusa! To bola nádherná akcia! Teraz do nohy dostal prihrávku Ramadan a vrátil ju Anzanovi, krásna strela Dunajsko-Stredského kapitána. Zatiaľ má trochu iné čísla. Pozor na túto príležitosť a vlastný gól! Dunajská Streda v závere prvého polčasu si nešťastne dáva vlastný gól.
Hercovec. Vyskúša do diaľky Hercová, veľmi pekná strela. Žil na Erika Daniela, jeho ľavačka. Pozrite sa, kde je lopta. Nakoniec ju z bránkovej čiary vykopáva Japy. Mikovič opäť prudká lopta do boku. Jasný faul, myslím si, bez lopty. A Poznar túži streliť svoj prvý gól. Nedal ho! Ešte možnosť na dorážku, stále lopta. Bola v ohni. A na ňu sa možno budú spoliehať. Dnes žiadna moc nepomohla dunajskej strede, pretože tá prehrala v prvom nadstavovom kole. Veľmi dôležitý zápas, chceli sme dneska vyhrať a získať 3 body, takže to sa nám podarilo. V každom zápase chcem dať gól, len niekedy tie šance sú, niekedy nie, niekedy tie premeny, niekedy nie, takže v tom je futbal krásny, ale ja som rád, že dneska sme zvíťazili a máme 3 body. Od Dunajskej strede sme sa odtrhli, takže máme 2 body na Žilinu a máme posledných 9 zápasov, takže bude to určite ešte zaujímavé. Si myslím, že ako do tej 70. 75. minúty sme hrali dobrý futbal. Možno na pár situácií, či už v prvom polčase, keď sme vyšli z pressingu Trnavy s ťažkými loptami, tak potom, keď už sme konečne z toho vyšli, tak sme na polke robili ľahké chyby, kde možno chýbala jedna prihrávka, aby sme išli možno 4 do 3, 4 do 4. V prvom polčase sme tam mali dve situácie, ktoré v takýchto zápasoch minimálne jedna musí skončiť v bráne. V bráne to Dunajskej strede neskončilo v tomto zápase ani raz, ale za to Dac prvýkrát pod trénerom Čískom Muňozom inkasoval 3 góly, druhýkrát viac ako 2. Doteraz teda tá defenzíva Dacu fungovala. Fungovala, fungoval mu systém, fungovalo mu všetko a on to cítil, že v tomto zápase zlyhali. Počuli sme po zápasovom vyjadrení, že sa ospravedlňujú divákom. Majú aj za čo. A myslím si, že to nastavenie ich aj v tom domácom zápase bude musieť byť iné a budú musieť inak hrať a budú musieť si udobriť tých fanúšikov náročných, to oni sú vďační, ale sú aj nároční, a aby ich znova pritiahli na štadión a proste, aby skončili minimálne na tom mieste, na ktorom sú, aby mali v tom play-off o tú Európsku konferenčnú ligu, aby mali trošku výhodnejšie postavenie. Áno, je to tak. Momentálne Dac v tabuľke na 4. mieste, čo znamená, že by v tom prípadnom play-off hral oba zápasy doma. Tak. Trnava mu ale odskočila na 5 bodov, Slovan ten so 16-bodovým náskokom, tam je už len otázka času, kedy budeme opäť pripravovať reportáže o tom, že Slovan získal 6. titul za sebou. Tu je zostava kola, v ktorej je aj zastúpenie Slovana Bratislava, konkrétne Kucka a Borian. Kováčik netradične na ľavej strane, ale na tejto pozícii hral v zostave Podbrezovej proti Žiline, no a do zostavy kola sa dostal aj hráč Michaloviec, a to konkrétne Gino van Kessel. Kompletnú 11 určite uvidíte aj na našich sociálnych sieťach. Najlepším strelcom ligy zostáva 11-gólový Polievka. Jediný, kto sa k nemu počas tohto víkendu výraznejšie priblížil z tých top strelcov, je Martin Rimarenko, ktorý dal 9. gól v tejto sezóne a dorovnal tak dnes už v zahraničí pôsobiacich Čavriča s Ďuričom. No a pozrieme sa aj na to, aký program nás čaká počas najbližšieho víkendu. V skupine o titul v sobotu zápas Podbrezová Ružomberok a tiež Dunajská streda Žilina, ktorý budete môcť sledovať aj so štúdiom na Vojo ako zápas víkendu. No a v nedeľu najväčšie slovenské derby na Dajto, Slovan Trnava. V skupine udržanie sa v piatok televízny duel a východniarské derby Michalovce Košice a v sobotu zápasy Trenčín Skalica a Banská Bystrica Zlaté Moravce, ktoré taktiež budete môcť sledovať na Vojo. Pred nami je teda ďalšie zaujímavé kolo, ktoré prinesie niekoľko zaujímavých zápasov. No a my si dnes na záver ešte vyhodnotíme súboj expertov
Veľmi smutná správa, Stano Angelovič trafil 5 zo 6 typov, takže opäť sa nepodaril ten 6000-ový príspevok. Stanovi pokazila radosť dnes Trnava, pretože v zápase s Dacom čakal remízu. No ale ďalšia príležitosť je počas budúceho víkendu a tam si typoval ty. A budeme zvedaví spoločne s Jozefom Petkom, kto z vás trafí viac typov a či niekto teda trafí kompletné kolo. Áno, nezhodli sme sa v dvoch prípadoch, ale ja som trošku tak z recesie si povedal, že prečo by nemohli výjsť same jednotky. Bolo by to pekné vysvedčenie. Veľmi pekne ďakujeme, Laco, že si dnes bol spoločne s nami. Ďakujem za pozvanie, pekný večer ešte. Ďakujeme aj vám dnes za pozornosť. Magazín Gól sa končí, no nekončí športový program Nadaj to, pretože pokračujeme NHL-kou. Zápas Chicago-Arizona je tu pripravený pre vás. Prajeme vám ešte pekný zvyšok večera.